Nachádzate sa v časti e, stavba vety. V tejto časti máme pre vás videá, kde vás naučíme vytvoriť kladnú vetu v past perfect, ďalej to bude záporná veta, až dva typy a opytovacia veta tiež dva typy. Najskôr však kladná veta. Podobne ako to bolo v iných časoch, či to už to bol present simple alebo past simple, kladná veta v tomto čase v past perfect má svoj stály slovosled, ktorý je treba dodržať ak chcete naozaj vyjadriť to, čo máte na mysli. Na prvom mieste je určite podmet, teda kto čo dej vykonáva. V našom prípade Jane. Hneď za tým musí ísť prísudok, alebo teda sloveso, ktoré má, pozrite sa, aký tvar. Je tam pomocné sloveso had, ktoré sa nemení vo všetkých osobách, je rovnaké. Jane had known, I had known, they had known, je to úplne jedno, či to bude jednotné alebo množné číslo, vždy tam bude head. A hlavné sloveso bude mať tretí tvar, teda je toto, No know, new, known, alebo put, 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 tam sú všetky tri rovnaké. Ak máte pravidelné sloveso work, worked, worked, používam teda tretí slobček. Jane had known, ak veta má predmet, teda koho čo poznala, e, tak ide za slovesom. Jane had known Tony a potom nasledujú príslovky. Ako, kde a kedy. E, jasné, veta nemusí mať vždy všetky príslovky, ale ak ich má, tak by išli v tomto poradí. Jane had known Tony very well, teda poznala ho veľmi dobre, a kedy, príslovka na koniec, when they got married, keď sa zobrali. Ona ho poznala už pred tým, ako sa zobrali dlhý čas, možno 5 rokov, možno 10 rokov a potom sa zobrali. Teda tento minulý dej prebehol ešte pred tým, ako prebehol ten sobáš. Takto nejako by mala vyzerať kladná veta v past perfect. Najdôležitejšie veci sú ten podmet a prísudok. To za tým, podľa toho, či to veta má alebo nemá, ale bez týchto dvoch sa veta ďalej nepohne. Ukážeme si to na nejakých príkladoch. I had never seen a crocodile before I visited Bojnice Zoo. Teda nikdy predtým som nevidel krokodíla, ako som navštívil Bojnickú Zoo. Dva minule deje, nikdy som nevidel krokodíla, to bolo tá ďale, ďalekejšia minulosť. A kedy? Predtým, ako som navštívil Zoo. Možno som navštívil tú Zoo v Lani, možno pred Lani. A predtým som toho krokodíla nevidel, preto je to použitý past perfect. Tento druhý čas je past simple, lebo tento dej sa udial neskôr ako tento prvý. Iný príklad. Albert had lived in Europe before he moved to the US. Albert býval alebo žil v Európe kedy? Predtým, ako sa presťahoval do USA. To presťahovanie nastalo neskôr ako, ako tá skutočnosť, že on býval v Európe. Preto tu nás sme použili past perfect. Treba si samozrejme všimnúť, pomocné sloveso had sa nemení, vo všetkých osobach rovnaké a hlavné sloveso má tretí tvár, ak je nepravidelné, si, see, so, sin, ak je pravidelné, napríklad live. Úloha pre vás, treba usporiadať slova do kladnej vety. And then I realized I had forgotten my car keys at home. A vtedy som si uvedomil, že som si zabudol kľúče od auta doma. It was probably a problem. Ako dáte tú vetu? And then slúži nás zdôraznenie, že aha, a vtedy. A vtedy sa, sa stalo, čo uvedomil som si, teda I realized, prvý musí byť podmet, až potom ide sloveso. A koho, čo som si uvedomil? Že som si zabudol uh, kľúče od auta doma. Teda znova, I had forgotten, tam musíte dať ten past perfect. Koho, čo? My car keys a príslovka, kde? At home. Marcelka had already visited Tokyo many times before she was 16. Teda znova prvý je podmet, Marcelka, kto čo? Čo spravila? Had already visited. Toto already znamená už a dáva sa medzi pomocné sloveso a hlavné sloveso. Teda ona už navštívila koho čo Tokio, koľkokrát, many times, mnohokrát, kedy, príslovka nakoniec, before she was 16, predtým ako mala 16 rokov. Sú tam dva časy. Jeden je past perfect, lebo sa to stalo ešte skôr, ako sa stalo to druhé, teda predtým, ako mala 16 rokov. Teraz od vás chceme, aby ste správne doplnili uh, formu slovesa. My brother had studied very hard before he took the university exams. Teda môj brat sa učil veľmi poctivo, veľmi usilovne predtým, ako mal skúšky na univerzite. Dáme tam had studied, lebo tento dej prebehol ešte pred tým, ako boli tie skúšky na univerzite. Pozor, sloveso study je pravidelné, preto tento tvár. Had studied. When I came home, my mom had already cooked dinner. Keď som prišiel domov, mama už uvarila večeru tento dej prebehol ešte predtým, ako som ja prišiel domov, preto tam musíme použiť predminulý čas, teda past perfect. Pozor, sloveso cook pravidelné, dáme tam tvar cooked a already, ako som už spomínal, znamená už a dáva sa medzi pomocné a hlavné sloveso. I had never flown my plane before my last year's holiday. Teda nikdy som neletel lietadlom pred mojou minuloročnou dovolenkou. Toto prebehlo ešte skôr ako bola tá dovolenka. Preto to musíme dať do času past perfect. Sloveso fly, ako ešte viete, nepravidelné, má svoj, uh, má svoj osobitný tvar, teda I had never flown by plane before my last years holiday.